Absolventi skončia školu a často si myslia, že životom, aj tým pracovným, preplávajú len tak. Ako je to v skutočnosti? Často sa u nás hovorí, že škola nás dostatočne nepripravuje pre prax. Čerství absolventi častokrát nemajú reálnu predstavu o tom, čo ich u zamestnávateľa očakáva, a rovnako, na čo my narážame, sú nedostatočné jazykové znalosti. Častokrát školské vzdelávanie neodzrkadľuje potreby trhu a potreby zamestnávateľov. Zamestnávateľov, ktorých reprezentujeme, chýbajú najviac absolventi stredných odborných škôl na úrovni absolvovania prevažne odborov technického zamerania. V súčasnosti a do budúca nám budú chýbať odbory mechatronik, priemyselný mechanik a elektrotechnik automatizačnej techniky. Firmy to častokrát riešia spôsobom vlastných vzdelávacích programov a preškolujú absolventov aj iných odborov. Nový vietor má priniesť aj národný projekt Tvorba národnej sústavy kvalifikácií, ktorý zadefinuje, aké vedomosti a zručnosti potrebujeme pre vykonávanie rôznych kvalifikácií. Tie by sa potom mali odzrkadliť aj v obsahu vzdelávania na školách. Čo má človek vedieť, poznať a ovládať po určitom stupni formálneho vzdelania sú vzdelávacie výstupy. Tieto vzdelávacie výstupy sú jedným z hlavných podkladov pre tvorbu kariet kvalifikácií. Na jednej strane máme vzdelávacie výstupy, na druhej strane máme požiadavky trhu práce a požiadavky zamestnávateľov. To sa cez celý proces tvorba národnej sústavy kvalifikácií spája a buď sa modifikujú existujúce vzdelávacie výstupy, alebo v tom ideálnom prípade je vzdelávací výstup totožný s požiadavkou trhu práce. To sa samozrejme premietne zmenou študijného odboru alebo prípadne aj zmenou legislatívy. Sme pred strednou odbornou školou poľnohospodárstva a služieb na vidieku. Prišli sme sa pozrieť, ako by to mohlo fungovať. Stredná odborná škola poľnohospodárstva a služieb na vidieku vzdeláva v dvoch študijných odboroch, a to je agropodnikanie a veterinárstvo, v ktorých je samozrejme niekoľko študijných zameraní. Ako v agropodnikaní realizujeme farmárstvo, kinológiu, poľnohospodársky manažment, agroturistiku, potravinárstvo a alternatívne poľnohospodárstvo. Do budúcna plánujeme vzdelávať v novom študijnom odbore pracovník asanačnej služby. Tento študijný odbor chceme zahrnúť aj do národnej sústavy kvalifikácií. Podieľame sa priamo na tvorbe národnej sústavy kvalifikácií. Robíme štandardy nielen po teoretickej stránke, ale hlavne sme v styku s praxou, so školským hospodárstvom aj s jednotlivými zamestnávateľmi a jednotlivé požiadavky, ktoré sú na absolventa, máme aj priamo zapracované v našom školskom vzdelávacom programe. Tento projekt je unikátny v tom, že za jeden stôl si sadajú zástupcovia zamestnávateľov, zamestnanci, štátne inštitúcie, ministerstva a samozrejme aj školy, či už stredné, vysoké, ale aj iné vzdelávacie inštitúcie. Cieľ národného projektu je jasný – zosúladiť vzdelávanie na školách a potreby zamestnávateľov.